Ancora Juan Ataiba, altrecinasca defensiva, Robrio Constantino, George Fonci, ancora Carrozinha, catastrofale, Nixon, ancora Juan Ataiba, Davago, strelil svoj prvý hat-trick vo Fortuna Lige Abdulrahman Taivo. After I scored the second goal, V 10 minútach pridal svoj druhý gól v zápase Taivo. Na posledných 15 minút Trnavčania a Abdulrahman Taivo a Azevedo, Štefánik vráti lopu na Taiva a ten... predložiť na spoluhráčov, ale už sú Spartakovci k dohte.